srdečne privítal na dnešnom slávnostnom otvorení detského ihriska 3D Budiska, ktoré sa nám podarilo, dovolím si povedať, že v extrémne krátkom čase zrealizovať. Dovolte, aby som medzi nami privítal pani prednostku okresného radu, pani Nosáľovú. Dobrý deň. Pána primátora Jelšavy a zároveň poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja Milana Kolesára. Dobrý deň. Pána starostu Muránskej Dohruchy, pána Kvetka. Dobrý deň, prajem. Ďakujem. Zástupcov oblastnej organizácie cestovného ruchu Gemer. Správy Národného parku, pani Gajdošovú, pani riaditeľku základnej školy, pani riaditeľku materskej školy. Vážení pani učiteľky, tu vám predstavím zhotoviteľa firmu Unipark, ktorá sa podujala na toto dielo. A nielen toto je zásluhou aj táto ostatná časť, že sa podielala v podstate na skrašlení tejto našej Nižkovej dolinky, hlavne preto, aby tu mohli chodiť naše deťurence, a nielen deťurence, ale aby tu chodili deti so svojimi rodičmi, so starými rodičmi, aby tu našli taký kľud, aby sa tu vedeli spokojne pohrať, vyblázniť sa, vyšantiť, idú prázdniny, aby zavolali svojich známych, blízkych, kamarátov, aby naozaj sme ukázali, že máme tu krásne prostredie, ktoré je vyslovene šité pre vás, pre detičky. Takže ja som veľmi rád, že náš projekt, ktorý bol podporený na okresnom úrade v rámci najmenej rozvinutých okresov vo výške 98 000, bol schválený. Za to chcem poďakovať pani prednostke aj pánovi Kolesárovi, ktorí v podstate boli pri schváľovacom procese, pri hodnotení tých žiadostí, takže to veľmi super. Celková diela projektu bola 117 000, že ten zbytok dofinancovala obec z vlastných prostriedkov, takže ja som veľmi rád, že sa nám to podarilo. Ja už nebudem veľmi dlho rečniť, dal by som slovo pani prednostke, aspoň tak krátkosti, nech sa páči. Takže ja vám veľmi ďakujem za túto účasť, ja želám všetkým detičkám, aby sa im tu páčilo, čo najmenej úrazov cez leto. Dúfam, že to už dnes využijete a mám taký tušák, že sa to ešte rozrastie o rok. Dúfam, že s podporou nás dvoch. Ďakujeme. Pán primátor. Vážený pán starosta, kolegovia, vážené pani riaditeľky, milé deti, dovolte aj mne sa pri tejto príležitosti prihovoriť a spomenúť aj to, že vďaka programu, ktorý je určený pre najmenej rozvinuté okresy, kde patrí aj okres Revúca, a po rozšírení tých opatrení, že je možné vidieť na takomto krásnom mieste, gratulujem k tejto voľbe tohto miesta pre takéto aktivity. Je to dobré aj v lete, cítime to všetci. Že je možné teda podporovať aj takéto rozšírené aktivity, nie ako bolo predtým, že len čisto tvrdo na zamestnanosť, ale vlastne aj takáto rozšírená aktivita pre cestovný ruch, taká podpora tých vedľajších aktivít a samozrejme aj pre vás, pre mládež na tie pohybové aktivity. Takže prajem vám, aby ste si toto dielo užili, nielen vy domáci, nielen vy, deti z Muráňa a z okolia, ale aj tí, ktorí prídu ako návštevníci a troška aj ten účel, ako bolo aj v žiadosti spomenuté, že tých návštevníkov troška roztiahnuť po tých miestach, aby sa nám nesústredili všetci na Syslovisku a Obrovisku a tam spôsobovali určité aj kolízie, ale aby prišli aj sem na kraj obce a na toto miesto. A tak ako sa to mne páči, si myslím, že sa to bude páčiť aj im. Takže ja gratulujem pánovi starostovi k tomu, že našiel aj financie v týchto ťažkých časoch na spolufinancovanie takéhoto mimoriadne zaujímavého a pekného diela. Ďakujem pekne. Ešte by som poprosil aj zhotoviteľa, pána Novysedláka, nech sa páči. Tak, ďakujem za slovo. Ja si myslím, že bolo povedané asi všetko, ale v podstate by som len chcel dodať, že vlastne od roku 2011 sa snažíme robiť deťom radosť. Myslím, že sa nám to celkom darí a v podstate je super, keď sa dá práca sklbiť vlastne so seba uplatnením takým, kde vlastne nachádzate v tom vyšší zmysel. A ja som rád, že vlastne takéto veci vznikajú a že sme pomerne v tom úspešní a keď sa to sklbí s tým, že deti vlastne sa na tom zabavia, užijú si a tak v podstate pre nás je to najväčšia odmena. Takže asi nemám k tomu viac čo povedať. Tak ako bolo spomenuté, v podstate, či sa to niekomu páči alebo nie, Múraň je naozaj to vstupnú bránou do Národného parku Muránska planina a my sa snažíme takýmto spôsobom nejako prispieť k tomu rozvoju cestovného ruchu, tak ako povedal aj pán
primátor z Jelšavy, že nie je to len pre našich domácich ľudí, ale je to v podstate naozaj pre tých návštevníkov, ktorí tu prídu a ich kroky smerujú na Muránsky hrad. Je to také zastavenie tu na naozaj, aby si po tej túre troška oddychli, aby sa deti vyšantili tu na, takže sa snažíme aj takýmto spôsobom prispievať k tomu, že nie len to Sislovisko, Obrovisko, ale aj Muránsky hrad, Nižková dolinka, Muránske buchty a ostatné atribúty, čo k Muráňu patria, že sa to nejak snažíme dávať do kopy, aby to bolo v poriadku. Myslím si, že aj tá spolupráca s Národným parkom je už na lepšej úrovni, ako to bolo predtým, že nachádzame nejaké tie spoločné prieniky, lebo v podstate naozaj sme tu preto, aby sme neboli spokojní len my a nejaké iné organizácie, ale hlavne, aby boli spokojní ľudia, ktorí tu do tohto nášho regiónu prídu. Takže ja ďakujem ešte raz všetkým a poprosil by som pani prednostku, pána Novysedláka a Maťka, aby sme slávnostne prestrihli pásku. Tejto strany či z druhej? Tak keď chceme, aby nás fotili, tak vidíme z tejto strany. A deti hneď budú liesť. A deti môžu, poď Maťko. Zober si nožničky aj ty. Sú naostrené. Takže by som vás poprosil, hej? Aby sme tak slávnostne prestrihli. No môžeš strihať na to. Dobre. Takže ďakujem pekne. Áno. A teraz je to už deti na vás, ako to idete využiť, len opatrne. Deti, naozaj opatrne. Hore sa ide po tejto letovskej stene. Nemusíte pomaličky po jednom, aby vyšlo jedno dečko, potom druhé. Nemôžete, hej, počkajte po jednom. Ja idem hore. To je ako lezecká stena, dobre? Takže naozaj musíte sa silno Prípadne dobre? môžete jeden druhému pomáhať. Chytíš sa tam, kde dotiahol? No, je to také jednoduché. Tí, čo nevedia vyliesť, tak vlastne môžu ostať na tom cvičnom. No musíš pozrieť aj nožky, kde budeš dávať. No to je ono, super. Áno, to je tréning. Paráda, Ema! No a tam si daj nožky doľava. Počkaj, tu si daj ľavú tam, hej. Sem vedľa, doľava. Poď hore. Super, paráda. Oni prídu na to, na Emka. Dobre, no poď, už je skoro hore. Poď, paráda. Super. Hore sa Poďte hore, poď. Chyť sa Hore dosť. navrch. Nie, to bude dávať dole. Neboj sa pretiť. To nie je Aj za drevo sa môžete držať, za drevo. Asi to úplne Vieš, nie je potrebné. dobre, idete na to, dobre. A tu sa môžete A tam už sa musíte za dosky hore ulapiť, hej. Takže nemusíte sa chytať len týchto, no neviem, či sú to, nášlapov, ale aj tej dosky, Aj dobre? uchyty, áno. Kiko, skús. Áno, spokojne. Ideme na preteky. Nebojte sa, pôjdete. Super, paráda. Dobre, chytaj sa dosky. Dobre, spokojne. Paráda. Tak, ešte. Ale prestaňte! Michal je zombie! Neskákaj! Emka, ale prestaň, ja tu Peťkovi a pomôž Peťkovi. Peťka! Je zombie ruka! Bože, čo robia? Ruka! Je zombie ruka! On ide naspäť! Ja pozdám za Ja už pomaly si treba ísť, ale Meškam. Môžem zaradiť. Ukáž, aký si šikovníček. Ty si taký rýchly, poď, vylez. Vylez a šmykni sa. To bude prvý.
slnečkom siate hvačky.